Na mňa? Takže ty chceš natáčať. Ty si junec. No, opäť sa potvrdilo pravidlo, že MC Afrika je známejší jak pápež. No, čiže ten vtip, čo sa hovorí, že kto to stojí, ten v bielom vedľa MC-ho Afriku, keď všetci sú po Vatikáne, tak to sa znova potvrdilo. Lebo to je Katka. Pozná MC-ho Afriku? Áno, pozná MC-ho Afriku, áno. Čiže si ho pozná každý. Hej, podľa mňa to je legenda Slovenska. Tak MC-nko môj krásny, voňavý, škoda, že si tu není. Lapec. Ale všade ťa poznajú. Prídeme na ubytovanie, ne, a teta sa opýta, nemáš MC-ho. Takže takto. Krásne, toto video dneska zavesím na WhatsApp. Nech MC. Ja, jak to je to postupnosť, že? Vole, vešať na toto Facebook, tak je to jedno, že ne, ale... Jaká je tá postupnosť, že... Superman, nosí to, že takáto...